V nedeľu 10. septembra sa v areáli Holíckeho zámku a jeho prilahlom okolí zišlo množstvo nadšencov na jesennom pokračovaní motoristickej burzy. Organizátorov z miestneho klubu historických vozidiel potešilo príjemné slnečné počasie, ako aj samotná účasť. Na podujatie prišlo takmer 1700 návštevníkov, ktorým ponúkli predajcovia množstvo najrôznejšieho sortimentu vo viac ako 200 stánkoch. Burza bola zameraná predovšetkým na predaj náhradných dielov, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel a motoristickú literatúru. Podobne ako v predošlých rokoch však dostali svoj priestor aj predajcovia starožitných predmetov, historických zbraní, ale tiež hračiek či ďalšieho nemotoristického sortimentu, o ktoré bol rovnako viditeľný záujem. Súčasťou podujatia bola i tentoraz výstava veteránov na nádvorí zámku. Návštevníci mohli obdivovať 40 automobilov a 20 motocyklov a hlasovaním rozhodnúť o najkrajšom vozidle. Z 500 odovzdaných platných anketových lístkov získala v kategórii automobil najvyšší počet hlasov Tatra 600, známa ako Tatra Plán, ktorú prišiel predstaviť Peter Konečný z Dojča. Konkrétne táto Tatra bola vyrobená podľa zistenia múzea v Kopřivnici pre železnorudné bane Spiska Nová Ves. Dokonca mám aj originál vysačku zo Spiskej Vsi od pôvodného majiteľa. Auto som získal takým dosť obťažným spôsobom, lebo pre auto som si bol u emigranta v Nemecku, vo Frankfurte nad Mohanom a bolo v celkom dobrom stave, ale akurát z doma tam bol motor zo 603, tak sme nový motor do toho dávali, originál Tatra Plaňácky. Maximálna rýchlosť sa uvádza 130 km v hodine, čo nie je problém s takým auto dosiahnuť, že má to obsah 2000 kubických centimetrov, teda 2 litre a 50 koní to má. S jeho ďalším automobilovým veteránom budeme môcť Petra Konečného vidieť v Holíči už túto sobotu, opäť na tradičných pretekoch historických motocyklov a sidecar. Prídem s Tatrou 613 vo verzii verejnej bezpečnosti, ktorá sa používala na Pražskom hrade ako sprievodné vozidlo našich ministrov a našeho prezidenta. Bola s tým celku spokojnosť minulý rok, takže myslím, že tento rok prídem s tou Tatrou 613. Za najkrajší exponát medzi motocyklami si návštevníci zvolili Javu 550, ktorú priviezol Roman Tokoš z Duboviec. Druhý najvyšší počet hlasov dostala Java 650 Pérák Holíčana Štefana Habanca. Ako tretí sa umiestnil motocykel Norton 500 Miroslava Špačka z Břeclavy. Priaznivci motorizmu i historických veteránov sa už teraz môžu tešiť na ďalšiu jarnú motoristickú burzu Holíči, ktorá sa uskutoční v apríli budúceho roku.